Ahojte, dievčatá, želám vám nádherné ránko. No a ako som vám slúbila, tak v dnešnom rannom vysielaní si povieme niečo o výročnej konferencii. Takže ja sa veľmi teším na to, že je veľký záujem od vás, hlavne od nových kozmetických poradkyň, byť súčasťou tejto udalosti roka, ktorá je naozaj každoročne hodnotená ako najlepšia udalosť v rámci Českej republiky. Takže naozaj je to niečo úplne skvelé a tie, ktoré ste ju ešte nezažili, tak naozaj odporúčam ísť vidieť, pretože zažiť to je oveľa lepšie ako stokrát počuť alebo čítať o tom. Takže čo to vlastne je výročná konferencia? Výročná konferencia je vyhodnotenie celoročnej práce, celoročných výsledkov našich troch pobočiek Českej, Slovenskej a Maďarskej republiky. Každoročne sa koná v Kongresovom centre v Prahe a je organizovaná firmou ako poďakovanie pre nás, kozmetické poradkyne, za celoročnú prácu. A výročná konferencia prebieha v dňoch 19. a 20. septembra. Tieto termíny sú v podstate vždy fixne dané a vždy v týchto termínoch sa výročná konferencia každoročne koná. Čo je úplne skvelé, je to, že deň pred výročnou konferenciou máme hviezdny deň a je to stretnutie s NSD, ktorá príde z inej krajiny, kde Mary Kay pôsobí a máme rôzne školenia. Na tento hviezdny deň je potrebné sa kvalifikovať a to byť v súhviezdí Naj. To znamená, že mať hviezdičku každý kvartál celého seminárneho roka alebo na pol deň z dámou, ktorá vlastne príde na túto konferenciu na poldeň hviezdneho dňa, sa môžete kvalifikovať, keď máte hviezdičku 3. a 4. kvartál. Anička, krásny deň prajem. Avšak vôbec nevadí, pokiaľ ste nové alebo ste nerobili nejaké aktivity k tomu, aby ste mali hviezdičku, pretože v deň pred konferenciou, čiže toho 18.9., keď niektoré z nás ideme na tento hviezdny deň, tak ostatné dámy majú celý deň na to, aby si prešli Prahu. A je to naozaj vynikajúce, pretože, ako poviem aj moju osobnú skúsenosť, ja som prvýkrát v živote sa dostala do Prahy práve s Marikou, s dámou, ktorá mňa priviedla do Mary Kay. A práve to bol prvýkrát v mojom živote, kedy som mohla sa prejsť po Karlovom moste, kedy som mohla ísť na Vyšehrad, kedy som videla Orloj, kedy som mohla si dať kávičku a obed na Václavskom námestí. Takže naozaj bolo to krásne a som veľmi vďačná za to, že som takúto príležitosť dostala a ja ju chcem posúvať ďalej. Takže všetky z vás, ktoré máte chuť ísť s nami do Prahy, tak cestujeme my vždy už teda 17.9. Niektoré v doobednejších, niektoré auta v poobednejších hodinách, podľa toho, ako nám to dovolí zamestnanie a práca, s tým, že 18. ráno už sme vyspinkané v Prahe, máme zarezervované úžasné ubytovanie, takže ja vám sem dám aj do príspevku link na ubytovanie, ktoré som rezervovala pre nás tentokrát. A ja sa snažím vždy nájsť také ubytovanie, aby bolo cenovo dostupné, takže tentokrát vyšiel hotel približne 45 € na jednu noc aj s raňajkami, a s tým, že je veľmi blízko zastávky metra. A dievčatá vedia, alebo teda snažím sa, aby sme naozaj to metro mali čo najbližšie k hotelu, pretože aj kongresové centrum je rovno pri zastávke metra, takže sa vieme po celej Prahe pohybovať metrom. Pre niektoré dámy je to veľký zážitok, osobne aj pre mňa. Tiež prvýkrát v živote som cestovala metrom práve, keď som bola v Prahe. Takže hotel máme zarezervovaný s tým, že je tam bezplatné storno do 12. septembra, čiže 12. septembra najneskôr bude potrebné uhradiť ubytovanie, aby teda sme to všetko mali tak, ako má byť. No a cestujeme zvyčajne
autami, takže ideme na viacerých autách. Je to pohodlné, cesta trvá približne 5,5 až 6 hodín, kde sa určite zastavujeme aj niekde sa naobedovať, alebo teda dávame si také dve ľahké prestávky a samozrejme podľa potreby. Takže je to veľmi, veľmi príjemné. No a teda prídeme 17. večer do Prahy, kde teda už toho 17. vieme ísť na večeru alebo sa tak poprechádzať. 18. ja s niektorými dievčatami ideme na Hviezdny deň, ten je od nejakej 9. do 4. A ostatné dievčatá majú čas ísť sa prejsť po Prahe, pozrieť si, alebo môžu byť na hoteli, oddychnúť si, ale teda nikto nevyužíva tú možnosť byť na hoteli, ale naozaj všetky dievčatá, ktoré takto chodia už roky, tak vždy idú si pozrieť Prahu. No a po 4. sa znovu stretávame a ideme spolu sa pozrieť na nočnú Prahu alebo večernú Prahu. V septembri býva počasie veľmi príjemné, takže je to naozaj veľmi krásne strávený čas. Tie večery sú teplé a naozaj tie svetlá na Vltave, proste keď vidíte, tak je to úplne úžasné. A minulý rok mala Ivka Trusková skvelý nápad, ktorý sa nepodarilo zrealizovať, pretože herečka, ktorá hrala v predstavení Kráľovna, ochorela. Takže sa predstavenie zrušilo, ale mali sme dokonca kúpené lístky na divadlo, takže aj to by bol krásny zážitok, keby sme sa dostali aj do divadla v Prahe na nejaké predstavenie práve v tento večer pred konferenciou, takže nad tým určite ešte budeme uvažovať. No a potom vlastne 19. začína konferencia, takže presúvame sa spoločne do kongresového centra, ideme metrom. A úžasné je, že keď už cestujeme metrom a ideme po tých schodoch, tak vidíte dámy, ktoré sú súčasťou Mary Kay. A nedá sa to prehliadnúť. Direktorky majú fialové kostýmy, naozaj vyzeráme všetky rovnako ako také letušky a je to naozaj veľmi, veľmi krásny pohľad. Takisto dámy v červených sakách, ale aj kozmetické poradky, niektoré nemajú nejakú pozíciu v rámci Mary Kay, tak dress code máme business oblečenie, čiže nejaké koktejlové šaty, najlepšie jednofarebné, k tomu nejaké sako, lodičky, takže naozaj sme neprehliadnutelné. A neprehliadnutelný aj vstup do kongresového centra, kde keď už vystúpite z metra, tak na zemi sú také ružové šlapaje, ktoré vám ukazujú smer, kadiaľ máte ísť, kde je napísané Mary Kay, všade sú balóny a pred kongresovým centrom je flotila ružových Mercedesov, takže naozaj nemáte sa kde stratiť. No a prichádzame do kongresového centra, kde prebieha registrácia, kde dostávame takú vysačku na krk, kde máte QR kód, kde si môžete načítať program, takisto to, či ste pozvané na pódium, napríklad dámy, ktoré splnili hviezdičku alebo výzvu Power of Red, tak budú vyhodnotené aj na pódiu v rámci týchto 2 dní výročnej konferencie. Takže toto všetko máme napísané na tej kartičke, tu musíme mať stále so sebou, aby nás tam pustili, pretože naozaj sú tam dodržiavané veľmi prísne bezpečnostné opatrenia. A pred vstupom do samotnej sály je teda priestor na expo, je to vlastne taká výstavka všetkých prípravkov, noviniek, už teda aj vtedy už je to aj vianočné, také balenia sú nové predstavené, je tam taký digitálny kútik, fotosteny, takže tu môžete tráviť čas počas prestávok alebo pred hlavným programom alebo po hlavnom programe. Takisto sú tam všade banery na kávu a vodu, takže pitný režim je zabezpečený a je tam aj bufet, kde si môžete zakúpiť či už raňajkové menu, alebo nejaký snack, alebo nejaké iné nápoje, ale takisto aj obed, ktorý môže byť teplý alebo studený, akokoľvek si vy budete želať. Samozrejme, toalety sú tam úplne všade k dispozícii. No
A čo sa týka hlavného programu a sály, tak musím povedať, že Kongresové centrum má veľmi, veľmi pohodlné sedenie. Sú to také, je to ako v kine, také poschodové sedenie v veľmi takých mohutných, polstrovaných sedačkách, takže naozaj sa cítite veľmi príjemne. A samotná konferencia začína vždy nejakým kultúrnym programom. Čiže či už to bolo trio virtuózov husľových, alebo bol to detský spevácky súbor, alebo to bola taká bubnová show, alebo to bola taká svetelná show. Naozaj je to veľký zážitok a je to vždy veľkolepé. Takže veľmi, veľmi sa tešíme aj na tieto rôzne takéto vstupy a rôznych, či už spevákov, alebo kapiel, hudobníkov. Je to veľmi také príjemné, osviežujúce. No a teda program sa prelína vlastne školeniami, vyhodnotením a samozrejme týmto kultúrnym programom do nejakej tretej poobedia. Potom máme čas na prezlečenie, kedy sa prezliekame do červených šiat. Dámy, ktoré budú vyhodnocované na pódiu, tak majú dlhé červené róby. My, ktoré nebudeme vyhodnocované na pódiu, tak budeme mať nejaké koktejlové šaty v červenej farbe, pretože červená je farba úspechu a začína večer alebo poobedie ocenení, takže to začína cca o nejakej 4. alebo 5. do 8. to trvá a tam teda je aj ten hlavný kultúrny program, kde je naozaj úžasný, veľkolepý hudobný hosť. Pamätám si posledné roky, bol to Michal David, Jiří Korn, Leona Machalková, takže naozaj hviezdy českého showbiznisu. No a je to popredkávané príhovormi a vyhodnotením kráľovských dvorov. Takže naozaj veľkolepá, krásna udalosť. No a tie dámy, ktoré majú splnené kráľovské dvory, tak potom idú na kráľovskú recepciu, na večeru a tie, ktoré nie, tak ideme potom do mesta na našu hviezdnu alebo kráľovskú recepciu do nejakej dobrej reštaurácie vychytenej v Prahe. V Lani sme boli u Fleku. Je to naozaj vychytená reštaurácia, kde majú skvelú medovinu, vynikajúce pivo a úžasné kolienko bravčové sme si dali, naozaj to bolo úplne, úplne skvelé. No a na druhý deň, potom ráno znova začína konferencia o nejakej 9. tuším a myslím si, že je do nejakej 1. alebo 2. alebo možno do 3. už som si nie 100% istá, ale teda tam máme znova školenia a v podstate dozvedáme sa o novinkách, ktoré nás čakajú na ďalší seminárny rok, takže to sú naozaj veľmi také vynikajúce informácie, na ktoré čakáme počas celého roka, čo firma a Dallas pre nás pripravil na nový seminárny rok 2025-2026, takže toto sa dozvedáme v sobotu, no a potom sa presúvame domov. Takže na výročnú konferenciu, ešte raz opakujem, sa nepotrebujete kvalifikovať. Čo potrebujete je byť registrované v Mary Kay. A pokiaľ si chcete zobrať so sebou dcéru, manžela, maminu, nejakého hostia, tak je to možné. Ale v každom prípade aj pre nás, aj pre našich hostí je potrebné kúpiť si vstupenku na výročnú konferenciu, ktorá je v cene 108 € do 31.7. a od 1.8. do 31.8. je v cene 119 €. Čo je ale zvykom v Mary Kay, a je to úžasné, je, že v cene vstupenky máte prípravky, ktoré ďaleko prevyšujú hodnotu, alebo teda cenu tejto vstupenky. Hodnota prípravku je až 210,50 €. Tento registračný balíček obsahuje krém na vyplnenie hlbokých vrások, rozjasňujúce super sérum, hydratačné regeneračné tonikum, pleťový peeling, hydratačnú gelovú masku s regeneračným účinkom a extra zvláčňujúci nočný krém. Takže týchto 6 prípravkov v hodnote 210,50 € dostávate, pokiaľ si kúpite vstupenku na výročnú konferenciu. A ak sa nemýlim, tak dostávajú aj hosť, aj vy. Takže pokiaľ chcete si teda zakúpiť vstupenku teraz, je za 108 € a dostávate tento balíček potom ako darček. No a čo je
také ešte veľmi dôležité povedať, že počas výročnej konferencie máme vždy kozmetické poradkyne možnosť objednať si tzv. Konferenčné balíčky. To sú balíčky kozmetiky, kde máme naozaj obrovskú cenovú výhodu oproti dámam, ktoré nemajú vstupenku na výročnú konferenciu, pretože balíčky zvyknú obsahovať produkty v hodnote cca 700 eur a stoja do tých 200-300 eur, takže naozaj je tam velikánske cenové zvýhodnenie a je to vlastne len počas trvania výročnej konferencie a len pre tie dámy, ktoré majú vstupenku na výročnú konferenciu. Preto hovorím majú vstupenku, pretože stane sa aj, že si zakúpite vstupenku, nemôžete ísť na konferenciu, v tom prípade každopádne máte nárok na tento konferenčný balíček. Tieto konferenčné balíčky zvykneme využívať na vianočné predaje, na vianočné darčeky pre našich blízkych. Je tam vždy jesenná novinka, takže na to sa tešíme, že čo bude súčasťou noviniek a máme tým pádom novinky úplne v predstihu. Takže naozaj je to jedna výhoda nad druhou. No, čo by som vám ešte povedala, asi zatiaľ všetko. Takže budem sa tešiť na vaše otázky, dotazy. Ako si kúpiť vstupenku, tak to si ukážeme. Tiež v takom krátkom videu alebo vysielaní. V aplauze máte aj bližšie informácie k výročnej konferencii. Takže tentokrát bude Tender Power NSD, čiže dáma, ktorá príde z inej krajiny. Je to nezávislá Elite NSD Diana Polanco, ktorá naozaj je veľmi, veľmi úspešná a ja sa budem veľmi tešiť na jej vstupy na výročnej konferencii, pretože je to naozaj obrovský zážitok. Takže, milé dámy, tie, ktoré pozeráte, Ivanka, Miňa, Anička, budem veľmi rada, pokiaľ aj vy sa pridáte ku nám na výročnú konferenciu a naozaj bude to zážitok, na ktorý budete pamätať počas celého života, pretože aj ja si pamätám dodnes moju prvú výročnú konferenciu, ako sme cestovali do Prahy v 7-miestnom Turane a naozaj bolo to úžasné, skvelá atmosféra v aute počas výročnej konferencie, na hoteli. Bol to naozaj neskutočný zážitok, ktorý som odvtedy opakovala každý jeden rok. Takže ako sa hovorí, treba raz zažiť, namiesto toho, aby sme len počuli alebo videli. Takže budem veľmi rada, pokiaľ sa mi nahlásite tie, ktoré ešte možno váhate a neviete sa rozhodnúť, tak určite mi dajte vedieť, pokiaľ teda chcete ísť s nami, ja vám pomôžem aj s kúpou vstupenky, prípadne si povieme nejaké ďalšie informácie. Takže majte sa krásne a želám ešte nádherný deň. Ahojte.